druhú súťaž nejdem a toľko málo kalórií, veľa muziky. Som si ich dala dole počas hovoru so šéfom. Ahojte, vítajte u nového videa. Toto video malo byť pôvodne venované druhej superkompenzácii, čiže druhej príprave na súťaž z Dolného Kubína, ale človek mení a tréner mení a plány sa trošku zmenili, takže na druhú súťaž nejdem a pôjdem až na tú plánovanú tretiu, čiže ako keby už moja druhá súťaž v Košiciach. Plány sa zmenili preto, lebo tento týždeň som mala aj tak dostať menštruáciu, tá forma vyzerá lepšie, sú tam zmeny, vyzerá to lepšie ako to bolo na tej súťaži, ale keďže moje PMS-ko a moja menštruácia je taká trošku horšia v tom, že ma veľmi zavodňuje a tá forma by bola buď rovnaká, možno o trošku horšia, alebo by tam boli iba minimálne zmeny a nie, že by sa to neoplatilo, to nie, ale chceme proste prísť na tú súťaž o veľa lepšej forme, čo je proste plán a cieľ celého tohto, preto sme išli aj na tú prvú súťaž, iba si to vyskúšať, tak sa oťukať a na tú ďalšiu sme chceli ísť už fakt 100%, takže preto sme tú prípravu trošku posunuli, trošku predĺžili v tom, že nepôjdem na druhú, ale až na tú ako keby tretiu, respektíve druhú súťaž do tých Košíc, kde tá forma podľa mňa bude 100-krát lepšia, už teraz to vyzerá lepšie a ja pevne verím, keďže mám teraz až 3 týždne do ďalšej súťaže, tak to bude vyzerať oveľa lepšie. To ako vyzerám sa ani nepýtajte, bola som cvičiť, keďže dnes som mala mať voľno, ale plány sa zmenili, takže ma čakal 6. tréning tohto týždňa. Už som sa tak tešila strašne, že si oddychnem, že budem mať pokoj, že dneska bude chill, že trošku sa aj dlhšie vyspím, že nebudem sa musieť nikde ponáhľať a tak ďalej, že proste len si odkrokujem nejaký ten pohyb, trošku vyššie kalórie, čiže dám si tam viac tých sacharidov, ako bolo naplánované, ale ako som hovorila, plány sa zmenili, čiže som si išla otrénovať svoj 6. tréning, ktorý som mala, keďže teraz cvičím systémom 3 tréningy, idem voľna, 3 tréningy, voľno. Čiže sa mi to takto posúva. To takto vyšlo aj na tento týždeň, keďže pondelok som išla tréning, útorok, stredu, štvrtok voľno a potom zase piatok, sobota, nedeľa. Čiže vyšlo vlastne na túto nedeľu. Ten posledný tréning, zajtra mám pondelok voľno, čo som veľmi rada. Aj keď už zase začína ten pracovný týždeň, tak nevadí, ja veľmi tieto pracovné dni ani nejako neriešim, ja som pracovala celý víkend a čo tu behá, tak je to kardio, samozrejme ten musí byť všade. Aj tak chcem si zaznamenávať celú túto cestu, aj tá príprava mimo nejaké toho super kompenzačného týždňa a celkové tej súťaže je podľa mňa tiež zaujímavá. Podľa mňa stojí možno za to nejako to zdokumentovať, takže poďte so mňou. Ukážem vám, ako vlastne som prežila tento týždeň, ako vlastne prežijem ešte len tento týždeň. Ja sa na to teším, aj keď som trošku možno, nie že demotivovaná, ale skôr tak motivovaná, tá forma fakt vyzerá lepšie. Ale keď možno ste si už stanovili aj vy nejaký ten cieľ a trošku sa posunie takto človeka, takže že už bol proste na niečo nastavený, takže som stále taká z toho, že ma to mrzí na jednu stranu, že nejdem na tú súťaž. Chcela som si vyskúšať všetky 3. Samozrejme, chcela som proste dať do toho 100%, čo aj dávam 100%, ale som taká ešte z toho, že musím sa ešte z toho trošku oklepať a ešte si to tak urovnať viac v hlave, aj keď mám to urovnané, viem, prečo sme to spravili, prečo sme nešli na túto druhú súťaž. Také stále, že nastavená som bola aj dnes, že proste dnes je voľno a ráno som stala s tým, že bože, tak sa mi strašne nechce proste ísť do toho fitka, odcvičiť to, ešte k tomu mi na dnešný deň tým, že nie je ten super kompenzačný deň, vyšli tie najnižšie kalórie, ktoré mám vlastne, lebo tiež sa mi to mení, ako mám 3 tréningy, tak mám vlastne 3 dní rôzne kalórie, ktoré sa mi vlastne striedajú. Raz mám toľko, potom druhý deň toľko, potom tretí deň toľko a potom zase ten, ako som mal prvý deň, druhý deň, tretí deň a tak ďalej, proste sa mi to tak strieda. Také ako keby sacharidové vlny máme. Dnes mi vyšli aj menšie kalórie.
a k tomu ma čakal tréning, ktorý už mám otrénovaný, chvála Bohu. Idem si urobiť jedlo, konečne idem sa vlastne ešte umyť, predtým dám si jedlo, takže na to sa teším. To bude také keto jedlo dneska, trošku menej sacharidov, čo nie som veľmi nadšená, tak čo už aj to je príprava. A musím si to nejako prejsť, musím si to nejako prežiť, prekonať a bude lepšie. Aj to, že som bola fakt nastavená, takže v nedeľu sa tak najem, ale som vymyslený, že pumpkin spice bread, joj chlebíček ako na spôsob, keď je banana bread, tak ja som mala pumpkin spice bread pripravený, že naplánovaný. No tak nič, tak sa mi to posunie, urobím si ho po súťaži, aj keď po tej tretej súťaži tam mám tiež naplánované škoricové rolky s jablkami a už proste mám naplánované, čo budem kedy jesť, keď môžem. V tomto som ja taká, že musím mať všetko dopredu naplánované, lebo veľký plánovač. V procese strúhania cukety mi napadlo, že som vám to zabudla nahrať. Tak ja mám dneska na raňajky cuketu s vôčkami, čiže na spôsob kaše a dávam tam preto cuketu, lebo cuketa je taká neutrálna a zväčší tomu vlastne ten objem a tej kaše bude o mnoho viac, ako keby som si dala len čisté vôčky, čo mám nejakých 25 gramov. Takže preto tam dávam cuketu a je tu dobrý hack do kuchyne a do tej stravy, fakt to zväčší objem a vôbec sa tam není cítiť, keď to dáte na takéto malinké kúsočky. Potom tam k tomu pridám vočky, trošku vody, trošku možno aj viac, podľa toho, ako to chcete mať husté. Ja to mám rada hustejšie, ale keďže chcem mať viac, ako keby ten pocit, že mám toho viac tam, tak tam dávam viac trošku vody, je to také možno polievkovité, ale mňa to aspoň trošku oklame v tom, že toho mám viac na tom tej miske, nie na tanieri, to by asi mi to vytieklo, ale v miske. K tomu tam pridám ešte mrazené ovocie. Samozrejme tam nesmie chýbať škorica, milujem škoricu a teraz ju fakt všade pchám do sladkého, lebo je to úplne... milujem toto. A samozrejme nemôže sa to zabísť od Unicorna, od Dominiky. Sladidlo, je to fakt asi najlepšie sladidlo, aké som v živote mala. Je to vlastne zložené, keby mi to zaostrilo. Je to zložené tu. Je to vlastne len inulín z čakanky, sú tam nejaké čokoládové lupienky a úplne dokonale milujem ho a tento čokoládový mne chutí najviac. Majú aj vanilkový, ale tento je proste úplne najviac top. Vlastne vyzerá to takto, milujem. Už mám fakt len trošilinku, tam môžete vidieť tie čokoládové lupienky, dokonale to je fakt a sladidlo, milujem, to si vždy pridávam do kaši. Teraz, keď ešte môžem, ale keď nie som v super kompenzácii, kedy vlastne sladidlo umelo vyraďujeme, ale teraz aspoň trošilinku na to ochutenie je to top. Áno, ako som hovoril, presne to som chcela povedať, že presne ako som hovorila, vyzerá to ako polievka. Joj. Lebo musím robiť blbosti. Do riti. Aby sme nezabudli na bielkoviny, tvarožčok, samozrejme bez laktózový, tu mám svoju polievku. Takže to nevykydám, lebo ma fakt porazí z toho. Neviem, aký vesmír, ale normálne, že vyšla mi tam normálne čokoláda, takže ja mám radšej tú 85%. Tá sa minula, takže zostala mi len táto, takže môžeme si zadediť tak túto. Ale nevadí, však stále je vypočo percentnejšie a nie je to nejaká milka. A rašitko nesmie chýbať. Ja mám rada toto s Jim Beam. Mám dobré aj na Actine, ale toto Jim Beam je proste top. Za kvalitu a cenu úplne parádička. Takto vyzerá môj kýbel o kaše. Fakt akože za toľko málo kalórií, veľa muziky, ja som happy a poďme si to zjesť, lebo ja som strašne hladná. Toto možno dostanem biedu, ale
Nikdy som nevidela celé, alebo možno nejaké zaznamenala nejaké časti v telke, ale nikdy som to nepozerala, že celo systematicky. A vždy ma to zaujímalo, takže poďme si pustiť Gilmorky, som na to veľmi zvedavá. Fakt akože spravedlňujem sa, viem, že to je taký ten hit seriálový, ale čo už, no taký poďme si to pustiť, však žijem krátko 23 rokov a niečo. To sa nemôže stať, že pripálim zemiaky, super. Akože ja viem variť aj všetko, ale nechala som si robiť zemiaky a odišla som do druhej miestnosti a ponorila sa do roboty a trošku som asi na ne zabudla. Takže hrniec môže ísť aj rovno do koša, aj tak už tam patril a tie zemiaky, no bohužiaľ, musím si urobiť iné. Toto je jediný hrniec, ktorý máme spolu s týmto, ktorý už môže ísť do koša, ale na tieto už dúfam nezabudnem. Veľmi skromný obed, aj keď veľmi pozdnej hodine je skoro po 5, akože strašne pozdie, ale zabudol som sa pri práci a no čo ti poviem, 50 gramov zemiakov, 100 gramov uhorky, 1 vajíčko a 200 gramov zasurová morčacie prsička, takže yummy, môžem si ísť tomu sadnúť a nájsť sa konečne. Tak hlasím sa s obedíkom, mám morčacie prsia s rýžou a rajčinami kostiami. A teším sa, už som strašne hladná a je presne, sú 3 hodiny, takže dobrú chuť. A idem potom zase za počítačom, lebo od rána som zase za počítačom. Robila som vlastne seminárku do školy a prezentáciu k tomu a teraz vlastne pracujem na jedálničkoch, čiže zase práca. Ale práca šľachtí a mňa baví, len je toho už strašne veľa a potrebovala by som taký deň na to, že totálne, že vypnúť, že totálne nevnímať to, že musím robiť, alebo musím sa učiť do školy, alebo niečo robiť, že ísť cvičiť a tak ďalej. Ale že úplne také voľno a len si pustiť nejaký film alebo seriál, ale nešiť, aj keď nemám rada neproduktívne dni, nemám rada, keď nič nerobím, ale už by som si také niečo dala, že nič nerobenie, lebo aj teraz počas týchto sviatkov, počas toho voľna som robila v kuse a už mám toho dosť, lebo non-stop som za tým počítačom od rána, keď stanem, či idem už cvičiť a vrátim sa, tak hneď si k tomu sadám. Zajtra to isté. Zajtra ráno mám tréning, potom však sa napapám, uvidím koľko bude hodín, ale však zase robota, keďže mám tej veľa roboty a treba to dokončiť a urobiť a treba na tom pracovať a potom vlastne mám prednášku o 3, na ktorú budem musieť už ísť konečne, takže tak no, tá škola fakt už ma to tak ťaží a už by som sa najradšej toho zbavila, takže už sa strašne teším, že vlastne do konca tohto roka už bude vlastne iba tá škola, potom však skúškové obdobie, však to nejako prežijeme, dúfam, držím si palce aj vám všetkým, čo budete mať skúškové a potom vlastne už len letný semester, kde vlastne písanie, dopisovanie diplomové práce, ale ja mám vlastne prenesený jeden predmet, ten najhorší predmet, aký som v živote mala, ani mikrobiológia nebola taká strašná, ako je nutričná genomika, to je extrémne zlý predmet pre mňa, ale najhoršie bolo na tom, že proste bol vtedy, keď my sme sa stiahovali, mala som toho veľa, nemala som sa kedy na to učiť, takže už mám dokončiť a bude pokoj, takže už sa strašne teším na to, keď už tá škola nebude taká a už vlastne, že nebude žiadna a budem už len potom nadávať na to, že musím robiť samozrejme, ale už bude to len tá robota a nejaké tie cieľe, ktoré si budem plniť a nejaké tie veci a už tam nebude taká tá povinnosť, že
musím ísť do školy, musím robiť veci do školy, alebo proste budem robiť veci pre mňa, pre moju prácu a tak ďalej. Takže dobre, idem papať bon appetit a máte ešte krásny dník, alebo vlastne idem sa s vami učiť, však na začiatku toto video, takže hlava derava. Bubi malé, toto čo? To je dokonalé. Ja som ho tu nechala v mojom župane som ho tu nechala, on takto búba pôjde, to je dokonalé, ježiš. On je fakt jak malé decko. Ale pro tebe budu mít sušenky vždycky. Prišiel mi balík zo Zary, bola som si ho vyzdvihnúť a som veľmi zvedavá, ako to bude na mne vyzerať tento kúsok, lebo buď to bude, že wow, alebo to bude, že jaj bože, vraciame to. Takže som veľmi zvedavá, že ako to vynikne na mojej postave, takže musím to spolu skúsiť. Ja mám svoje potréningové raňajočky, tu mi schudíňa kardio. Po škole sme zavítali do Pepka, lebo nám trebalo kúpiť hrnce a za dobrú cenu majú tam tieto od Masterchef, tak sme rovno zobrali tento sme aj chceli a k tomu sme zobrali ešte tento menší, tak ono sa to na niečo hodí a ja som neodolala, ja som si musela kúpiť tento malý hrnček na kávu, na čaj do školy proste so sebou a chcela som ešte takú, že malú šálku na kávu, lebo mám jedinú tú priesvitnú. Tu mám jedinú, ktorá sa zmesí po ten kávovar a zobrala som si takúto farebnú, chvála Bohu, je to iba môj vlas, som myslela, že je poknutá a takúto s počálkou, lebo však iba s počálkou bola. Takúto klasickú ešte bielu. A neodolala som vianočnej edícii, zobrala som si túto srnečku, tá sa mi tam páčila najviac. Bolo to cute. A vianočné ponožky nesmú chýbať, vždy kúpujem vianočné ponožky, tam majú za dobrú cenu a sú fakt také dobré, také pekné. A zobrala som tie cutie, takže dnešný nákup rýchly po škole a už mi odpadli 2 nechty. A na druhej ruke jeden, takže super. Takže to Košic mi nevydržia na súťaž, ale dám si ešte prerobiť, kým pôjdem na ďalšiu súťaž. Ale asi na takúto, čo mám, a s tým, že si ich dám však opraviť. Kávička v novom hrnčeku. A opäť moje klasické raňajky. Fakt, ja teraz nič iné nejem na raňajky, len toto. Lebo sedí mi to do kalórií a už len upravujem množstvo podľa toho, aký mám deň, koľko kalórií mám na ten deň. A tak ďalej, čiže klasika, proste cuketová kaša s mrazeným ovocím, so škoricou, tvarohom, arašidovým maslom a k tomu proste káva. Jupi, idem si to zjesť, fakt som už hladná. Je skoro už 12 hodín za 2 minút a už fakt taký hlad pociťujem, že mi je až zle, takže musím sa ísť najesť. No. Ráno sme mali test, takže v škole. Tak som musela ísť, takže som sa nenajedla, lebo som vedela, že prídem do tej 11:30 cca domov.
tak že radšej sa potom najem, lebo skoro by mi bolo o 7 ráno jesť a potom čakať až do nejakej 3. To by ma asi trbo. Takže som to takto vyriešila, ale už sa idem fakt nájsť. Takže poďme si to spapinkať. Čo poviem? A neviem, či vôbec k tomu niečo poviem. Akože je to extrém. Toľko plechoviek, 3 tašky plechoviek, extrém. Ale máme to tu už dosť dlho, takže to je taká výhovorka, že je to tu dlho, je to nazbierané z niekoľkých mesiacov. Konečne tu ideme vrátiť tie plechovky, lebo ideme do Lidlu na nákup, takže aspoň využijeme nejaké tie bodíky, nejaké tie euríčka z tých fľaš a plechoviek a bude v pohode. Tak aspoň vás zoberiem so sebou na nákup a potom to možno aj ukončíme, lebo to celé video je také možno trošku chaotické, ako je u mňa zvykom, chaos, ale a všetko také pozliepané, všeho všudy. Takže ideme na nákup, ukážem vám aspoň, že čo sme nakúpili, čo nakúpime a potom to spolu ukončíme ešte. A ak som hovorila, že mi tie nechty držia, keby som to vedela aspoň zaostriť. Tak nemám ani jeden. Všetky som si ich dala dole počas hovoru so šéfom. Nie, že by som mala nervy alebo stres, to vôbec, ale už som tam mala, že jeden mám, druhý nemám a proste mi to už liezlo na nervy a nech proste tá ruka je jednotná, keď tam má byť nejaký ten nechet navyše, akože umelý, tak nech sú tam všetky a nie, že mám, nemám na striedačku, takže potom si ich pôjdem pred súťažou spraviť nové, ale zatiaľ budem mať zase svoju prirodzenú ruku, na ktorú som si už zvykla, lebo celé leto som nemala umelé nechty, gelové nechty, ale som taká zvyknutá na to, že mi to tam nič nevadí a nedriapem si do toho, že trošku sa mi oškrípava, tak dám si ho dole. Takže poďte s nami na nákup. Je skvelé natočiť vám 15-minútový záznam z nákupu, čo sme nakúpili a na konci strihania zistiť, že vlastne zvuk nenaral, takže určite v budúcom videu vám nahrám aj celý podrobný nákup, takže s vami sa takto lúčim, dúfam, že ste si videjko užili a že ma nezabudnete podporiť lajkom, komentom, odberom a taktiež možno aj prezdielaním a určite sa máte na čo tešiť, takže my sa s Kardiom takto lúčime a majte ešte krásny deň, večer alebo akúkoľvek hodinu to pozeráte. Takže pa.